Tak ako každý okres, aj náš okres, teda okres Žarnovica, má svojich poslancov. Teraz hovorím o poslancoch vyššieho územného celku. A jedným z dvoch ste práve vy, pán inžinier Tomáš. Teda vítajte u mňa. Ďakujem. Rozhovor. Ďakujem. No a rád by som sa vás teda popýtal, keďže ste teda jeden z tých dvoch, ako vy vidíte, už ste teda v pol roka vo funkcii, ako vy vidíte to svoje poslancovanie a tú svoju funkciu a to, čo ste dosiahli, ak sa vám vôbec za toho pol roka niečo podarilo presadiť v tom vyššom územnom celku? Tak v prvom rade by som chcel pozdraviť divákov televízie Panoráma a poďakovať sa všetkým voličom z mesta Žarnovica za hlas, ktorý som dostal vo voľbách za poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja. Bol som milo prekvapený, vlastne som 4 roky už nebývam oficiálne v Žarnovici a dostal som v lani teda viacej hlasov ako pred 4 rokmi. Takže z toho som bol veľmi prekvapený, milo. Čiže chcem sa ľuďom poďakovať za dôveru. A v druhom rade chcem pozdraviť môjho kolegu, poslanca, pána primátora Kamila Danku a zaželať mu skoré uzdravenie. Verím, že sa čoskoro vráti do práce nielen na meste, ale aj do poslaneckých lavíc. Takže Kamilovi želám skoré uzdravenie. Tak a teraz poďme na tie vážnejšie veci, na to veľúce. Áno, je pravda, vlastne sme inaugurovaní 6. mesiac v pozíciách poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja. Za to obdobie sme mali už 7 zasadnutí. Z toho boli 4 mimoriadne, ktoré boli zvolané na základe podpisu poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja. No čo povedať? Z toho mi vyplýva, že teda ste spravili hodne práce. Áno, podľa počtu to podľa tak počtu, vyzerá. Áno. A podľa počtu tak vyzerá, no nie je celkom, tá realita je taká, že urobil sa veľa tej práce, pretože veľakrát sa vlastne prelamovali uznesenia, ktoré župan nepodpísal. Tie prvé dve zastupiteľstva som sa zorientoval vlastne v tom dianí ako nováčik, ale mne samozrejme veľmi pomohlo to, že pôsobím dlhšie obdobie samosprávy a predtým aj ako poslanec na meste v Žarnovici. Čiže trošku tú samosprávnu problematiku poznám a myslím si, že som sa tom rýchlo zorientoval. Čo ma prekvapilo na tom bolo, že sa už do úrovni teda kraja prenáša dosť veľa takých moresov a metód z vysokej politiky, čo mi je trošku cudzie, pretože my na samospráve sme naučení robiť trošku iným spôsobom, ale človek si musí zvyknúť, pretože je tam odkázaný na spoluprácu. A je to len vo vzťahu teda tí poslanci versus pán Kotleba, teda predseda, alebo je to aj medzi poslancami? Tak vo väčšej miere je to v tomto okamihu medzi poslancami a predsedom, županom, ale samozrejme tie metódy, formy a spôsoby sa používajú aj medzi poslancami. Vlastne sú zriadené 3 kluby. Klub najsilnejší, Smer sociálna demokracia a kresťansko-demokratické hnutie. Potom je klub nezávislých, respektíve nezaradených, ktorí nie sú príslušníkmi žiadnej politickej strany, kde patrím teda aj ja. Je nás 14. A potom je klub maďarskej koalície. No a je tam pár poslancov, myslím, že 3 alebo 4, ktorí sú absolútne nezaradení ešte. Čiže je to o vzájomnej komunikácii a spolupráci. A verím tomu, že postupne každé to zastupiteľstvo sa trošku tie hrany obrusujú, čiže vzťah medzi poslancami a županom, ale aj medzi samotnými poslancami. A pevne verím, že síce ešte podľa mňa nejaký čas to potrvá, ale že sa to dostane na štandardnú úroveň. Podľa toho to by ste sa mali ešte intenzívnejšie stretávať, častejšie, aby sa to čím rýchlejšie obrusilo, aby ste konečne začali niečo robiť, teda myslím pre ľudí a tú vážnejšiu robotu.
Je to v tejto rovine, akože dá sa povedať, že už ste sa niekam pohli? Určite áno. Tí, ktorí sledujú aj vašu televíziu, tak vlastne všetky zastupiteľstva sa potom vysielajú. Vysielajú aj na Panoráme. Je ich možné sledovať aj v priamom prenose cez internet. Ale určite sme sa pohli trošku dopredu. Je schválený, bol schválený teda na druhý alebo tretí pokus rozpočet. Sú schválené rokovací poriadok, sú schválené komisie, ale z radou len poslancov, pretože mám informáciu a z materiálov, ktoré sme dostali spätne, župan nepodpísal členov komisií z radou neposlancov, pretože tam je tá kombinácia poslanci a neposlanci, takže to nás čaká na najbližšom zastupiteľstve zase pravdepodobne teda prelomiť veto dvoma tretinami. No a robili sa už aj prvé rozpočtové opatrenia. Bolo vyraďovanie škôl zo siete, škôl a školských zariadení. Tie sa týkali najmä teda okresov Zvolen, Krupina, Banská Bystrica a Brezno. Na našej strane nie. No a samozrejme, snažíme sa nejakým spôsobom interpelovať predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja k problémom, ktoré sú aktuálne a ktoré trápia nás nie len za celý kraj, ale aj za jednotlivé okresy. Dobre, tak prejdeme teda už domov, teda do Žarnovického okresu. Čo tam, aká bola vaša predstava? Taká všeobecná ste povedali, že teda ste si to trošku inak predstavovali, nie až také politikárčenie, ale určite ste tam teda s niečím sadali do tých poslaneckých lavíc, myslím vy ako osobne, alebo teda neviem, či spolupracujete, úzko spolupracujete obidvaja, myslím, poslanci za... I keď sme každý v inom klube, to znamená primátor je v klube Smer sociálna demokracia a ja som v klube nezaradených a nezávislých, ako to absolútne neznamená, že na veciach, zásadných veciach, ktoré by mali pomôcť Žarnovickému okresu, my sa určite vieme vždy s pána primátorom, ako dohodnúť. V tomto nevidím ja žiaden problém. Myslím si, že sme názorové si aj ľudsky celkom blízky, takže... A záleží nám na to, aby Žarnovický okres fungoval. Čiže našou snahou bude v zásadných veciach sa určite dohodnúť a verím tomu, že sa aj dohodneme. Ja som vstupoval, samozrejme tie kompetencie kraja sú dané. Čiže musíme vychádzať z nich a je to najmä otázka regionálnej správy ciest. Mojou snahou bolo dostať sa ako poslanec do komisie dopravy, čo sa mi podarilo. A samozrejme veľmi úzko a intenzívne spolupracujem a komunikujem s vedením regionálnej správy ciest, teda Žiari nad Hronom, ktorá má na starosti aj Žarnovický okres. A hľadáme formy, spôsoby riešenia, ako veci, ktoré je potrebné urobiť čo najskôr, čo najefektívnejšie zrealizovať. Ja mám zatiaľ len pozitívne skúsenosti, či s vedením v Žiari nad Hronom, alebo vedúcim strediska na Novej Bani. Pokiaľ som ho požiadal o nejakú spoluprácu, tak vždy hľadali formy, ako sa to dá, nie ako sa to nedá. Samozrejme, tí sú limitovaní finančnými prostriedkami, ktoré majú k dispozícii. A samozrejme, kým nebol schválený rozpočet, boli limitovaní aj určitými objemami, ktoré boli dané len jednou dvanástinou z rozpočtu, kde sa mohlo čerpať. Čiže toto boli všetko limitujúce faktory a ja pevne verím, že aj taká mierna zima naakumulovala trošku finančné prostriedky a verím, že postupne tie naše cesty sa budú nejakým spôsobom trošku aj preparovať. Už je niečo konkrétne, nejaký kus cesty, ktorý viete už teraz povedať a pochváliť sa, že tak toto sa nám podarilo? Priamo ako čo sa týka nejakej novej investície alebo novej výspravky ciest, zatiaľ nie. My máme v rezervnom fonde naakumulované z predchádzajúceho roka zhruba 1,7 milióna eur, ktoré by mali ísť do investičných vecí. A pokiaľ župan bude držať slovo a povedal, že z týchto prostriedkov by sa najviac malo dostať do štyroch okresov, to znamená Revúca, myslím, že je to Jelšava, Brezno a Žarnovica ako okresy, kde je najvyššia nezamestnanosť, aj
kde by bolo potrebné najviac investovať, tak verím tomu, že určite nejaká časť priamo cesty sa spraví. Ale len také drobnosti môžem spomenúť. Napríklad mali sme veľký problém cesty, ktorá je smerom na Veľké pole a smerom na Partizánske, odbočka sem do Klakovskej doliny, úsek od Brodu, to je katastri Horné Hamre, kde bolo veľa stromov, ktoré už ohrozovali v prípade tých nepriaznivých počasie cestu a bezpečnosť. To sme zrealizovali v spolupráci s regionálnou správou CIES, sa to vyčistilo, vypílilo, že tá bezpečnosť je tam väčšia. Taká drobnosť ďalšia, napríklad obec Hrabičov požadovala, nebola vôbec uvedená na tabuli na odbočke na Brode smerom do Klakovskej doliny. Mm-hmm. Mal kto si to všimol, ale tá požiadavka išla, takisto regionálna správa CIES promptne na to zareagovala. Výsprávky CIES po zime, keď v Lani sme v tejto lokalite, sa dostali na rad až niekedy v septembri, čiže už pred jeseňou, tak tohto roku marec, apríl a všetky tie výspravky boli v tejto doline urobené. Viem teraz po dohode so regionálnou správou CIES sa pripravuje rekonštrukcia alebo oprava nejakých mostov niekde v časti okolo Novej Bane, na Rudne na Brehoch a pripravujú sa aj rekonštrukcii zvodidiel a zábran popri cestách. A my ako samospráva im ponúkame pomoc v rámci tých verejnoprospešných prác, že nejakým spôsobom možno tie práce natieracké zrealizujeme aj s našimi ľuďmi. Čo máte tak najbližšie na srdci a tým pádom s čím budete, za čo budete najbližšie bojovať? Vy osobne treba, alebo vy dvaja ako poslanci, teda aj keď pán Danko teda je dlhodobo PN, ale... Myslím si, že sa nám podarilo trošku zastabilizovať kultúrne organizácie v okrese aj v celom kraji. Čo to znamená? Vlastne vzhľadom na rozpočtové provizorium organizácie kultúrne boli v takom stave, že neplatili faktúry za elektriku, za plyn, ľudia nedostávali strávne lístky, nemali platené revízie, čiže bola ohrozovaná aj bezpečnosť, aj zákonnosť prevádzky týchto zariadení. U nás sa to týkalo napríklad Pohronského múzea na Novej Bani. V Žiari nad Rhom osvetového strediska, v Kremnici knižnice Jana Kolára. Takže rozpočtovými opatreniami dostali teraz cez 200 000 eur prerozdelené finančné prostriedky, aby teda mali aspoň na tú základnú činnosť. Myslím si, že sa pohne dopredu aj situácia ohľadom škôl. Tí, ktorí to trošku sledujú, bol tam veľký rozruch o tom, že či oprávnenie alebo neoprávnenie získali tie finančné prostriedky na rekonštrukciu v rámci programu premena tradičnej školy na modernu. Čo si tiež myslím, že bolo veľa kríku okolo toho úplne zbytočne a dnešný stav je taký, že vlastne tie projekty sa môžu realizovať a verím, že sa budú realizovať, lebo v opačnom prípade neviem si predstaviť, že by tie školy dokázali získať toľko finančných prostriedkov na svoju rekonštrukciu a na svoju modernizáciu. A to spolufinancovanie 5% nie je zase taká veľká suma, ktorá by sa nedokázala nájsť v rozpočte Banskobystrického samosprávneho kraja. Čiže to bolo potvrdené. U nás sa to konkrétne týkalo napríklad školy, strednej odbornej školy na Novej Bani. Takže by to bola veľká škoda, keby sa premárnila táto príležitosť. Hovorím to aj z vlastnej skúsenosti, pretože my sme tento istý program u nás v obci v Žubkove realizovali len na podmienky teda základnej školy. No ja viem, že pán predseda nebol zástancom, on teda všeobecne nie je eurozástancom a teda týchto fondov a tak ďalej a on to nejak chcel riešiť po iných linkách, cestách, že nechcel sa vôbec uchádzať. Už je teda nalomený alebo zmenil názor? Ja si myslím, že postupne príde k tomu, že jednoducho bez týchto zdrojov sa niektoré veci veľmi ťažko budú dať realizovať. Ja chápem to, že treba hľadať rezervy doma vo vnútri. Že nešafariť, kde to nie je nutné a využiť efektívne tie finančné prostriedky.
ale zase na druhej strane, ak nám niekto ponúka 95% finančných prostriedkov a my máme dodať len 5% a ten projekt má opodstatnenie, má využitie a je udržateľný, čo je dôležité, tak jednoducho s týmto podľa mňa nebude mať ani on problém. Takže myslím si, že to postupne sa to vykryštalizuje, táto situácia. Ja viem, že teda najbližšie už teraz, tento piatok, bude ďalší teda zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja a dokonca je naplánované aby sa teda, bude to výjazdové a bude sa konať v Žarnovici. No, musím vás opraviť, čerstvá informácia z dnešného dňa po diskusii teda s odborom podporných služieb, ktoré má na starosti prípravu zastupiteľstiev. Župan zatiaľ nepodpísal pozvánku a oznámenie o konaní zastupiteľstva. Zo zákona alebo v zmysle rokovacieho poriadku my by sme mali dostávať 10 dní pred zastupiteľstvom materiály, čiže to nie je možné ani teoreticky stihnúť. A podľa mojich informácií malo by sa konať niekedy o mesiac, to znamená koncom júla, ale miesto sa nemení, to znamená, to potvrdzujem, to by malo byť v okrese Žarnovica, verím teda, že to bude možno priamo v Žarnovici. Určite predtým sa bude chcieť župan stretnúť so starostami a primátormi okresu Žarnovica. No a ja som už na toto zastupiteľstvo nejakým spôsobom aj vyzval mojich kolegov, aby sa starostov a primátorov, aby sa ho zúčastnili, pretože tam verejnosť je prístupná. Dokonca pokiaľ budú chcieť dostať slovo, tak sa môžu prihlásiť do diskusie v interpeláciách alebo slove pre verejnosť. No a samozrejme, my do toho času nejakým spôsobom budem trošku mapovať tú našu potrebu a budeme sa snažiť uchádzať o nejaké zdroje, ktoré by okresu Žarnovice ako napomohli. Vo všeobecnosti, na čo sú dobré takéto výjazdové zastupiteľstva, alebo inak, môže nám to k niečomu viac pomôcť Žarnovici za to, že sa to bude konať tu, v tomto okrese? Tak samozrejme, my nie sme v tej pozície podobe, ako realizuje vláda Slovenskej republiky, že keď má výjazdové zasadnutie, že rozdeľuje nejaké aj finančné prostriedky. Ale má to aspoň jednu pozitívnu vec a to je to, že potom v úvodzovkách neslávnom výjazdovom prvom zasadnutí v Jelšave, kde sme išli, ja neviem, 170 km a vlastne trvalo skoro hodinu aj pol, keď sme sa dohodli na programe a potom ten samotný priebeh bol veľmi chaotický. Sme sa zhodli v tom, že keď už výjazdové zasadnutie, tak musí v prvom rade obsahovať ten materiál sociálno-ekonomickú analýzu toho príslušného okresu. To znamená, ďalšie výjazdové sme mali v Polomke, v okrese Brezno a musím potvrdiť, že ten materiál, ktorý pripravil samosprávny kraj, mal veľmi slušnú a výpovednú hodnotu. To znamená, spolieham sa na to, že bude dobre zanalyzovaný aj náš okres Žarnovica a od toho sa môžeme potom odraziť aj o prípadných požiadavkách vlastne kde finančné prostriedky smerovať, alebo na čo finančné prostriedky požadovať, alebo nebodaj v čom si môžeme nejakým spôsobom pomôcť aj sami. Takže aspoň z tohto pohľadu. Za ďalšie, aspoň poslanci spoznajú kraj. Nebudú sa stretávať len Banskej Bystrici. Také PR pre náš okres. Presne tak. A samozrejme, starostovia predpokladám, že rovnako môžu si povedať svoj názor na stretnutí so županom, čo si myslia o činnosti kraja. Len aby to tak aj neskončilo, že si môžu len povedať. Samozrejme, ako záruku za nejaké výsledky človek nemôže dať, ale je dobre, keď sa o problémoch a o veciach hovorí a že neostávajú len niekde medzi štyrmi stenami. Ja som si vlastne do svojho plánu dal, že aby som teda lepšie poznal Žarnovický okres a problémy jednotlivých obcí, zúčastňovať sa aj zastupiteľstiev obecných alebo mestských a snažím sa tu ten môj záväzok ako naplňať. K dnešnému dňu vlastne absolvoval som rokovania v zastupiteľstve v Horných Hámroch, Malé Lehote, na Orovnici, v Klaku. Na budúci týždeň idem do Hrabičova a potom podľa plánu zase chcem sa zúčastniť aj na ďalších rokovaniach.
A samozrejme pri nejakých príležitostiach, keď majú jednotlivé obce nejaké udalosti, tak snažím sa zase aj z tých finančných prostriedkov, ktoré dostávam ako poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja, podporiť akcie v rámci okresu Žarnovica. Podporil som gajdovské dni na Malej Lehote, stretnutie dôchodcov na Orovnici, súťaž v školkoch jednoty dôchodcov v Horných Hámrach. Na Vianoce som bol pozvaný a podporil som občianske združenie IDEA Senior z Brehov, ktorí pripravili pre domov sociálnych služieb na Novej Bani Vianoce, taký kultúrny program. No a samozrejme teraz olympiádu seniorov Hrabičove, Ostrú kosu v Ostrom Grúni. A takto vlastne do každej obce a nejakým tým organizáciám, ktoré robia činnosť, nie len dospelí alebo pre deti, pre mládež, tak sa snažím takto im napomáhať takým vecným darom. Dobre, tak fajn, tak nech vám to vydrží, čo najdlhšie takáto pomoc, či už teda finančná, alebo ale tá iná pomoc tam zhora. A ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem pekne. Pozdravujem všetkých do Žarnovice.